sme v podstate naučení, keď počujeme bum a tresk, utekať von, volať záchranné zložky a dávať prvú pomoc. Volám sa Táňa Frejlichová, bývam s rodinou na Brnianskej ulici, narodila som sa tu, vyrastla som tu. Jazdí sa tu pomerne svižne. Preto sme roky spolu so susedmi lobovali za to, aby sa pomalila povolená rýchlosť, ktorou sa tu dovtedy jazdilo. Brniansku ulicu križuje tzv. Husáková odbočka a práve tento úsek je veľmi kolízny. Stávalo sa tam množstvo dopravných nehôd. Denne tu vidíme pohyb detí, rodičov, starších obyvateľov. Jednoducho je to živé prostredie, tá bezpečnosť tu nebola. Obracali sme sa aj na nášho starostu Mateja Vagača. Čo si na ňom nesmierne vážim, je, že on je racionálny. Matej nesľubuje prázdne sľuby a vždy nám hovoril len to, čo je možné, čo je v jeho kompetenciách a čo dokáže on vykomunikovať aj s ostatnými inštitúciami. Potom sa podarilo vlastne Matejovi presadiť zmeny, ktoré teraz je možné vidieť. Takže sa podarilo nielen urobiť svetelnú križovatku na odbočovanie a spomalenie a zabezpečenie tej križovatky, aj kvôli tomu, aby túto ľudia mohli prechádzať tento prechod. Tu nebol žiaden prechod na tento aj tento pohyb. Myslím si, že to veľmi prospeje týmto ľuďom, ktorí tu žijú. Pevne verím, že toto budú tie opatrenia, ktoré spomalia Brniansku a zabrania ďalším nehodám.